čo teraz? Kde ho dáš? To ešte nepôjde. Ešte bude zápasiť? Myslíš, že bude zápasiť? Voliča ruka? Počasie nám dneska nevyšlo, ale keď máme tento bejbák, tak je to dobré. Tu sa schováme. Mamina, vidíte, aká je spokojná, teplo jej je. Idem zobrať prvú pomoc, na to si musíme pripiť. Áno. Tak. No. Vidím, že aj teplo mu zostalo. Z druhej strany, cez neho ide. Ja. Pán, ja to kamerujem. Ty kokso. Kokso, je to možné? Aha ho. To je akési veľké. Je to možné? Ty brďo. Nech ide sem. Ako chceš, ale ho nehaj. Ešte ho nehaj, nech sa nadýchne. No hen toho nedostane. To nedáš tam, Danko, asi. No, nechce sa mu. Ale však on príde. Čo si myslíš, že to len tak, že chytím mu pustím a hotovo? On sa vyní. Pribudne vás fotografia. Tak, teda. To vypartila. Koľko tu funguje? Toto? Áno, ale sme tu dneska aj prvýkrát. Áno? A to je len od rána do večera, že? V noci to není. My sme tu boli ráno. Áno? Ale to sme mali od neho, od hospodára. Aha, jasné. Na noc? Na 24.